ďalšie video. Dneska si zahráme Minecraft. Dneska zahráme Minecraft. Prežitie Manhunt, ale sám. A budem hrať dokým Minecraft, kým ho nedohrám, budú z neho niekoľko častí. Takže máte sa na čo tešiť. Dajte na tom videu like, odber. A keď chcete ďalšie takéto videá, tak na tomto videu by som chcel aspoň 15 lajkov, keby ste chceli ďalšie takéto videá. Takže prvé čo robíme bude, že si naťažíme drevo. Mám trochu nádchu, takže preto mám taký hlas. Tak stará babka. Má strašne obrovskú nádchu. Skoro neviem dýchať. Teraz si kraftíme plenky. Nie tie plenky. Nie plenky. Nie, ale tieto plenky. Dáme si crafting table. A tu si kraftíme tyčky. Beč. Takto. Tyčky a takto. Toto sú veci, ktoré budeme potrebovať. Zoberieme si crafting table. A pôjdeme hľadať. Ja som vykraftil dvakrát. Dobre. Ideme nájsť kameň. Toto je kejvka, taká malička. Ale prečo mi to stále tak seká? To si zoberieme kameň. To natážime kameň. To žijeme kameň. A z toho si urobíme kamenené veci. Urobíme si meč. Urobíme si tyčky. Rovno z celého. To. Korumpáč a takto. Tieto veci vyhodíme. To už nepotrebujem. To možno ešte. Už ne. To hej. Nie. Ako prvé to nič. Takže máme tu celú novú výbavu. Už máme kamenené veci. Docela dobré. Mega veľkú nádchu, takže prepáčte, že to bude také zle. To je zajačík. Teraz budem hľadať druhý portál, keď ho nájdem, tak sa vám ozvem. Takže ľudia, máme druhý portál. Je tuto dole, teraz to vyklo. Takže môžeme ísť dole a niečo tam nájsť. Takže tu je čestka. Možno to bude nejaký dobrý ľud. O, nie. Prečo tu je? No super, čo sa to tu? No. Teraz som vedel. Ľudia, toto bola prvá časť. Takže, no, moc som tu neprežil, ako môžete vidieť. Všade ma zabíjali a som bol portál, tam ma zabili. To bola prvá časť. V druhej časti sa dostaneme ďalej. Čaute.